Takže dobrý deň. Dnes si predstavíme nového Glocka 18C od Včka, štvrtá generácia. Je to novinka tu na Slovensku, máme ho jedný z prvých na Slovensku, je to veľký problém zohnať. Tento Glock má automat, je na princípe plynu, má nejakých 330 fps, čo sme tu skutočne namerali. Teoreticky dostrel na nejakých 40 metrov. Ukážeme si, že tento Glock a jeho automat spraví s našou skúšenou kartonovou škatulou. Takže semičko. Automat. Fú! Je! Právě jsem to Glock 18, 4. generácia. Gripy. Áno, máme k tomu aj 3 gripy v balení.